Takže čaute, dneska vítam nového videa a dneska si dáme Go with Friends. Game is Gamely, dobro. Som tu ja. No, je tu môj kamarát, autista Dildo, Dobrý deň. ktorý má malé dildo, teda čo Mám ho veľké docela. No tak to bolo najväčšie klamstvo zatiaľ v tomto roku. Úprimne, ak ti mám povedať pravdu. To bude na 2. Game is Gamely, dobro. Aký si agresívny si hneď na začiatku. Čiluj, bo ti čo? Ja? Ale... Perda. Plná, nie je to vôbec. Pozor, uhni, uhni, jak zastavím, jak... Ty, ja, nie, stoj, prosím, ja to milujem, chvála Bohu. All in one, easy win, easy. Jak to niekto dokáže dávať na 2? Neviem, ale... Nedávaj plno. Však som ani nedal. Ale aj tak Netivo, vravím. Ty teploš. Nežduchaj do mňa. Haha, mám to na 2. A ja. Aj ty, a čo? No ideš prvý, lebo ja do teba nabúram. Koľko si dal? Koľko si dal? To fakt? Prosím. Ty pojeb... Si ma dobre vojeb... Ty skôr... Toto dám na 13. Či na 12, či na kilo, to je max. Na 62. Ty koko! Pušu! Koľko si dal? Môžem akože zastaviť? Neviem, 1,5 som dal sa mi zdať. Teraz 1,5. 1 až 3/4. Keby to zastavilo, že? Jak ideš? Roli, dávaj. No, Ty koko. teraz by som dal 1,5. Alebo To som 1 dal a aj 3/4. predtým. Tak, no skoro. Tak to si sa... Nema odhadila ten kúsek. Ja by som nedával 12, lebo nebude to 12. Jakže to nebude 12? Bude to 62. Takže dávame challenge, skúsme to dať pod 300. Čo si? Ty to skús dať po 300. Myslíš, že to bude 1,4? Je tam. Na 9. No, počkaj, ideš prvý, lebo by som do teba naboral. Čo ja už mám? Jeden šo... To si sa zla... Pič... Môžem mu zastaviť? Dobre. Yes, ja som to zvládol. Ja to nedám. Ja to nedám na... Ja to mám na 6 asi. Ja sa zabijem. Nie. Zdal som to na 6. Game, dobro. Tu je moja obnova obľúbená. 3,5. Ale fakt. Ty si ja. Ako fakt ver mi, lebo to trafíš do tej steny. 3,5. To je 2,5. 3,5. Takže skoro plnú. Hej. To bude možno moc. To bolo moc. Tak daj ty. No, hen tak som to myslela, jak to, že ťa to odpalilo, hen tak mňa to odpalilo rovno ako do roviny. No tak, neviem. No, presne toto mi to urobilo. Tak má 10, no. A to koľko, ako tu, tak? Tak to bolo mega málo. Daj tak 3. A pol. Dúfam, že to vypí. Prosím. Nie, nechod tam. Nie. Sigmy, nechodia nikam. Poď, a teraz to dám na... Nie! Tam nechoď! Nie, prosím, nie! Tak. Fuck you, No, Šaňo, to nemôžeš, to musíš... Fuck, hra! Racher. Do pic! Ja som úplne zľavý! Ja som krivý jak žid. Koľko? Ježiš. Bro, ja už to mám na 8. To mám na 3. Ja už to mám na 8, bro. Na 1. Kam, ak to teraz nedám na 1, Čo? tak som dobre v piči. Jak to už máš na 11? Prosím! Jak to máš na 12? Odkiaľ si to nabral? Neviem, som rovnako jak ty. Drubo.
Ja som Sigma. Vieš, čo som robil? Ja hneď, ak som to dosral, tak som zmačkol, že reštart. Koľko razy? Asi 10? Daj plnú. Ožri! Ako? Jak ešte vyskočil? Mám to na 3. Sigma lovec. Ja som... Ty, tak ja sa za... Ja som toto, jak sa to povie? Lesná tvorkyňa, či jak sa tá kráva volá. Spasiem celý les, ani ten pre mňa nestačí. Ja zase palím listy. Čo? Ja palím víd. To ja? Tak som to Plná? myslel. Plná. Plná! Je tá plná. Plná! Jak tu priletel. Ty teploš! Ty básťoš. Prosím, neodpaluj ma. Poď, yes, dal som to. No a teraz to Sigma musí dať. Piče, game is game, dobrá. Čo sa v sebe hovoríš? Hej, ale som debil. Mám to na 5. Uhni sa! Dobre. Ty sa ohni. Ty básťoš. 4. I love guitar. 2,5 by som dal. Ježiš. Ty vole, to keď si to zastavil. Ja som to mal vypočítané, ty nepoznáš matematiku. Jasné, ja nepoznám... Ja som to mal vypočítané. Tak môžeš ísť. Ty, ja poznám matematiku až nepoznám matematiku. A 2 plus 2 mi povedz, koľko je. 9. I don't Ja poznám. to viem, že nepoznáš. Tak ja som sprostý. Čo máš so mnou za problém? Nemám. Ja iba vravím. Že mi hovorí, niekto dostal 3, že nepoznám matematiku. Ticho, buď. Neviem, kedy si dostal 3, ale viem, že si ju Nikde. dostal. A hej, jasné, ty šprt. Hej? A čo by si bezo mňa dostal zo Sloviny z tých čítaní? Ticho buď. Kokodín? Ticho. Minimálne 8. Ty tepľoš. 4. No ja, no tak, 4, no tak. No tak. No, tak, no. Mám to na 5. Mám to na to, čo by si dostal, ty tepľoš. Kamo, ja to mám Ty vypočítané. vole, tak teraz si mal Ja to mám vypočítané. Hej, vypočítané, ty si vypočítaný. Tvoj Ja tú mozog je mapu vypočítaný. poznám, ja tú mapu poznám. Hej, Aj ty keď ju- som ju hral iba raz. Aha, takže ty si hral Ty si hral túto mapu, hej? Ko- Plná. Nie, dávaj pol. Nie, som debil. Prosím, chvíľu, uni. Jak do mňa... Kabaj, ma odpališ, tak nezabijem. Ty si... A čo ti to pomohlo? Mňa to dalo naspäť! Ty teploš! Ty básňoš teplý! Plutový A som. som ťa iba nechcel ani To je- trafiť. No jasne. Stoj! Uni sa mi. Ty čo? ko... Ty si to dal? Nie. Ty... Kamo, ty teploš! Ty ďaďo, že ťa to tam bol! A to ty buzo... Ty buzena. Vypadni! Get out! A teraz vidíš. Super, ty si... Ty p***c! Super, ja tam... Mám to na 62... Ty ko... A ja. Sa zabi! Ty fajči zmrt! Super! Stalo to za to. Hej! Super, mám to na 62! Super! Skúsme to dať po 300, no. A tu čo, ako mám robiť? Toto určite nie. A z ktorej strany sa to mám ako do toho... Čo? Čo ktorej? Ty tepa! Pičie. Kam ja to mám zasa vypočítané. To koľko, na koľko mám? To koľko mám dať ako? To neviem. Pojeba, jak ma ten piesok spomalí. Ty kokot, ja teba jak zastavím, tak... Piče! Čo si
mi tu spadlo. A teraz si to niekto príde, že Šajo, čo tu robíš? Niekto mi klíha. A ona mi zaspadla! Koľko mám dať? Neviem. Ja som dal 2. Ježiš, easy. Vyšlo mi to úplne para. Prosím, nie. Ja neviem, čo robím teraz. Čau. Na koľko to máš? Ale asi na 62 ja ani rozprávať neviem. Jezieš, ale ty teploš, ty bastard. To máš za to, že si mi robil, to je karma. To je čistá karma. To je čistá karma. To je čistá karma. Ja to mám vypočítané. Hej, ty bastos. Jak ma môžeš byť o jednu iba odo mňa? No ty lovec. Ty zmrt. Plná je cesta. Neviem. Smrdosť veľa Chod Madagaskar. do piče. Filip, kamo, jak ma trafíš, že ti takú najebe. Kamo, chod do piče. Fakt, vypadni. Vidíš, jak vypočítané? Jak si to mohol dať? Však nevieš ani, čo si urobil. Viem, na 100%. Nevieš ani kokot. Viem. Ani chuja nevieš. Nedávaj to. Dávaj plno. Ja som tu. Ja som tam. Ja som tam. Takže keby som nebol debil, mám to na 2. Teraz budem mať na 4. Čakaj. Kaďal sa tam ide? Myslíš, že to dám? A poslednú. Ja to píči, kamo, ja to píči. Warning! Please, if you have headphones, we recommend you to turn your volume down. We don't want to have problems if your ears will hurt. Thank you for understanding. A teraz by sa ti to chýbalo. Jak rovno vstok! Ako sa máš? Kamo, zavri hubu. Lebo ti riem, že ja ťa dobiem, ty žid. No ja som staknutý. Jak zastavíš, tak ti takú na... Ešte tu ma to nehalo. Čo to? Kam mám ísť? Nie, stoj. Kam mám ísť? Sigma lovec. Kam mám ísť? Blúdne, Ja mám 62. blúdne vedia, kam má ísť. Myslím, že si Sigma. Myslím, že by sme mohli hrať na budúce nejaké kľudnejšie hry. No víš, ak sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite dať like, odber a už sa Nefollow dúfam, na že TikTok. nikdy nevidí. No ja.